Jordánsku. A že je tu riedky vzduch. Akože muselo to tu byť veľké. Tu nejsú pravidla. Teším sa, až z tohto mesta vypadneme. Láska, povedz mi, čo my sme tu objavili. Ideme si pozrieť Ružové jazero. Ne, Igorko tu skoro hodil do hlavy čavovi, ktorý chcel, aby ho tatínko odfotil. Bude si to srné. Schönemerkin z viedenského letiska. Šmika sa. أي شخص اختار ذات اليوم يمكنه وضع حقيبته في الخزائن العلوية والرجاء الاصطفاف في الممر أثناء وضع الحقائب. على قد ما بسهر ليلك على قد ما بتسيبني بنار ترميني بأسوأ عيونك وتسيبني في وسط الطيار يرجع قلبي يغني لك No práve sme pristali. Julka, kde? Jordánsku. Sme mysleli, že ani neodletíme. Že? No, hrozné. No, my sme tam asi hodinu čakali. Hodinu a pol. Hodinu a pol No. na to, kým ja som stihla si pozrieť 2 diely a tie diely majú jeden diel má hodinu No. a ja som to stihla pozrieť tie 2 diely. Je taká, že furt nejdeme. كل مرة تهرب قرب على ايه انت مسهرني الليل مني روحي يوم Hey girl, na čo čakáš? na auto. Chalani, ešte požičať auto tuto a my zatiaľ čakáme s Ivankou. Máme v kufri nahádzané veci, takže dúfam, že budeme mať auto s celkom veľkým kufrom. Let bol taký všelijaký, letisko pekné, došiel pre nás Pajko z autopožičovne, to sme dohadovali ešte doma. Práve som pred chvíľkou bukla hotel a uvidíme, že ako dál. Čo sa robí, Ivanka, vždycky, keď dojdeš do zahraničia a požičaš si auto, tak si ho musíš natočiť, aby kebyže ťa obvinia, že si niečo pokazila, tak aby si bola chránená, že nie, že to tam bolo. Vieš? Tak sme natankovali. Natankovali sme, pán manžel požičal hybrid. Máme, čo to je, Toyota? Také niečo. A ideme sa pozrieť do Amánu, do Citadely, kde som bukla aj ubytovanie. Neviem, jak ďaleko od tej Citadely to je, ale ideme sa pozrieť. Najprv máme teraz navigáciu Citadelu a potom uvidíme. Ja riešim internet, lebo mi nejde, mám kúpené data a mne to nejde, tak Igor mi to potom musí nejako spojazniť. A tu je, všade sú tu stáda oviec. انا لا جاي اقول لك ارجع اسمع علشان انا صبري قليل كل مرة تهرب قرب على ايه انت مسهرني الليل مني روحي يوم يعلي Zatiaľ by som povedala, že je tu riedky vzduch a to auto smrdí. A mi z toho zle. A deti spinkajú. A pán manžel povedal, že sa cíti, aký by bol Naraz cestí sa držte vľavo. v nejakom filme. على قد ما بسهر ليلك على قد ما بتسيبني بنار ترميني بأسوأ عيونك وتسيبني في وسط الطيار Už sme v Citadele, takže na Jordan Pass máte free vstup. Takže ideme sa to poprechádzať. Pozrite sa, aké to je hezké. Sa mi celkom páči. Takto, aké sú to zrúcaniny. Už nás otravoval taký Pajko, že či nám tu ide porozprávať story. A ja si to idem fotiť teraz všetko. Idem sem k týmto, vidíte toto? Toto sa fotia, tak idem sa to vrku a ja odfotiť. Aho. جاي اقول لك ارجع اسمع علشان انا صبري قليل كل مرة تهرب قرب Pán Gažo vlogerom, pozrite, on si to chce natočiť. Ivana, čakaj! Little photograph. Tuto mali určite kúpeľňu.
Gažo? Jorko? Ivana, pokúšaš? Opatrne. Ivanka, nechod na to. أنا مش عارفة أنت ناسيني وجرحني وسايبني لمين بتحن عليا ثواني وتنساني يا حبيبي سنين ومفيش ما بينا لقاء هو أنا آخرة ما أتحمل في هواك تنساني وتخدعني ولا مرة حبيبي صعدت عليك وأنت بتقسى وبتطاني كم مرة حكيت أنا ليك أناديك ولا إجرام في التسمية Dracarys. ارحم دموعي أنا لا جاية أقولك ارجع اسمع علشان أنا صبري قليل كل مرة تهرب قرب على إيه أنت مسهرني ليه مني روحي يا عمري يعني وسايبني بقلب قليل لحبك أنت مغلبني مع ستي موريني الوين Počúvame, rozprávaj. Ideme. No, len čo si povedal teraz? Pozreli sme si toto historické miesto, 9000 rokov staré, a čo povedal? Všade sú kamene, môžeme ísť ďalej. A že sú pekne staré a môžeme ísť ďalej. Takže tak, toto je unudené decko. To je druhé unudené decko. Mesto žije svojim svetom, prší sem tam. Akože muselo to tu byť veľké, áno, ale monument. Som hladná strašne, normálne by som zjedla úplne všetko na svete. A hlad je najlepší kuchár, takže uvidíme, čo si dám. Ďalší z monumentov, alebo teda z atrakcií Amanu je hento divadielko tam dole, v ktorom do dnešného dňa zvyknú bývať predstavenia. Outlet. Takže toto je room tour number 1. No. Toto sú naše detičky. A toto je katastrofa. Čo ti mene, čo ti mene? No, tu nejsú pravidla. Ideme sa pozrieť na Rainbow Street. Takéto špinavé schody sú tu, ale už sme hore. Čo hladní sme. Kde sú kolobežky? Kde? Táto to vybehla a tento sa pohoršuje nad nami. Práve sme si zobrali taxík, pretože môj manžel je lenivý chodiť. A ideme do pizzerie. V Európe sú zakázané plastové slanky. Čo mu povedala? Salam alaikum. Aké to je? Aké to je tá kola? Dietná. A deti si dali takéto. Taká marinovka, čerešňová. Čerešňová. Máte tu 2,4 kg. 2,4? Takže ideme ochutnať, ideme fakt.
No takže čaute, takže my už sme na hoteli. Končili sme v talianskej reštaurácii, však ste to videli a už sme na hoteli, osprchovala som sa a ja aj Igor. Deckom sa ešte nechce a už si robím skincare večernú. A nervy mám, lebo toto pyžamo z Primarku, ja neviem podľa čoho oni robia to M-ko, ale musela som si ho s gumičkou zúžiť, lebo mi je veľké. A pritom som tučí jak hovado. Zamenili sme si peniaze za jordánske dináre, normálne v zmenárni. Počúvajte, toto nebolo v žiadnom vlogu, ktorý som pozerala, že kde, kedy, ako zameniť peniaze, alebo ako dojsť k jordánskym dinárom. Zajtra ráno utekáme odtiaľto preč, nejdeme pozrieť ani to teatro, ani nič, že toto mesto, ja odtiaľto chcem ujsť čo najskôr. Možno, že niekto má takú energiu rád, ale ja potrebujem odtiaľto ujsť. No a ubytovaní sme na takej ulici, prosím vás, ako keby, že sa ubytujete na Obchodnej v Bratislave. Akurát, že nechodia tu električky, ale je tu trilión aut na ulici. Takto. To je záber, ktorý som posielala mame, aby si vedela predstaviť, že jak to tu vyzerá. Krásne dobré ránko, máme tu, dneska je čo za deň? Streda? Máme tu stredu a zobudili sme sa v Amáne. Deťom sa nechce stávať, ja ešte nie som namalovaná, ale idem vám ukázať výhľad z okna. Ulica, ktorá bola včera taká rušná, sa už ukludnila. Dobré ráno z Amánu. Prajem. Ja sú psíkovia oproti. Teším sa, až z tohto mesta vypadneme. Takto sme spali dneska, jak pohádaní manželia. A to pán manžel smrká. Krásne dobré ráno vám prajeme takto z Amanu. Idem vyspovedať troška môjho manžela, čo hovorí, aké boli raňajky. Najedol si sa? A To s vajíčkom. to s vajíčkom. A mne sa ľúbia tieto detaily, tu vidíte? A tá textúra, tá je špecifická pre Jordánsko. Ja som ochutnala ich pečivo, takéto, kukavé. A pre mňa to chutí tak... Úplne by som to nazvala, že čajové pečivo. A viete prečo? Lebo to je normálne, kebyže máte cesto a dáte do toho cesta, nalejete do neho čaj. A tak to chutí. A ako to vyzerá? Deti sa ešte pobaliť a ideme hať. Už zapal výťah a hovorím mu, že či ideme po schodoch. Tak zlatý nevyšiel. Ale pozrite, môj maco už ide. Včera toto parkovisko bolo úplne plné, sa tu nedalo hýbať. Ináč tam na tej ulici máme auto. Som si zobrala pohár, lebo na hotelovej izbe neboli poháre a ja si chcem spraviť elektrolyty. Ideme sa zbaliť a ideme. Aha, je hezké, že? No. A človek sa tu ide zabiť, lebo toto je veľmi divné. Tam schody hore, potom rovina, potom sa schody dole. A na izbe je smradňak. Fuj, lebo tu niečo malovali. A takéto obrazy sú tu. No, takže máme tu ráno a ideme do auta. Toto to vyzerá. Tuto to bolo včera. Všade boli na zemi ľudia, predávali maršo, to boli to... Aha, pozrite sa. Není to tu až také zle, pozrite sa, aj nové veci tu stavajú. Potom odbočte doprava. To je nový nájazd spravený, toto stavajú novú budovu, to je pekné. Toto
sa mi to páči viac, jak v tom centre. V tom centre to bolo mierne. Odbočte doprava. Potom. Váš cieľ bude vľavo. Našli sme. Ej. Môžem povedať, že na Slovensku by som do Starbucksu nešla, ale tu ideme do Starbucksu. Keď videla v Starbucksu. Tu je fitko, ale hej, aké coolové, wow, to sa mi páči. Počkaj. Láska, povedz mi, čo my sme tu objavili. Kávu. Síce u nás kde nechodíme, ale Tu sa tešíme strašne, že? Že niečo, čo poznáme. Super. Takže už to máme. Ivanka, ukáž, čo máš ty? Karamelové frappuccino. Gaško, môžeš si zobrať, ty si čo dal? ja nejaký mango, dragon fruit reflection. Oho, odpoštujeme a my sme si s pánom Gažom dali kapučo. Láska, daj si. A on si dal ešte, on je ešte hladný, lebo on sa moc nenajedol. Začína tu byť teplo. Že je to lepšie ako na Slovensku. Ajky? No, chutí to je taká veľmi sladká broskyňa. Hej? Akože není to káva, na ako som zvyknutá, ale dobre. Je to káva. Som happy. Pozrite sa, čo sme našli. A hneď vedľa toho bum. Zamierte na... A teraz vám, vážení, niečo ukážem. Takto. Ten Starbucks bol na ulici, kde boli také honosné sídla, že majú peniaze a také normálne paláce tam boli. Ty kokos, to som normálne bola taká vyjavená z toho, že som to ani nenatočila. A hneď vedľa toho takéto ruiny. A hneď zápcha. Gážo praví. A už nám je teplo. Je tu teplo, no. My ľudia európsky, my si nájdeme, pozrite sa, Mekáč, hen tam bolo, pozrite, bám. Všetko tu majú. A neže ne. Júka zhodnotila, že tak nakoniec tu není tak zle. Všetci, čo som kúkala travel vlogy, tak všetci hovoria, že tu nezoženiete normálnu kávu. Není to pravda. Tam bolo aj Segafredo. Normálne zoženiete kávu bez kardamónu. Ale uvidíme, čo bude ďalej. Toto je akože hlavné mesto, hej. A uvidíme, že čo nás čaká južnejšie. Čak, ale tam uvidíme. Možno, že vám podáme úplne iný pohľad na Jordánsko, než ste videli doposiaľ. Tak už sme konečne sa dostali z Amánu a ideme stále nižšie a nižšie k mŕtvemu moru a už teraz máme 21 stupňov. A som kúkala, v Bratislave sú 3 stupne, takže dobre. Pozrite sa napravo. Čo vidíte? Mŕtve more. Zastavili sme takto random. Toto je zvyšok rodiny. Takéto sú tu station. To je mŕtve more. Iggy?
nohu hore. A drž sa poriadne, Ivka. Oh. Ivanka. انا مش عارفه انت ناسيني وجرحني وسايبني لمين بتحن عليا V pohode? هو انا اخرت ما اتحمل في هواك تنساني وتخدعني ولا مره حبيبي صعبت عليك وانت بتقسى وبتضايق كم مره احتجت انا ليك اناديك ولا اجرافت تسمعني ارحم دموعي Igorko a Ivanka sú... Wow! Úžasné! Je tu teplo. Oh. Ivanka hovorí, že nevie jak my, ale ona má na svojej strane stále iba skaly. A ja tu mám teraz skaly. Ale hneď za tým je mŕtve more. Je to krajšie. Chcete vedieť, prečo je mŕtve more slané? Je to preto, lebo je to obrovské bezodtokové jazero a keď pršalo, tak vlastne z týchto hôr tam stekali minerály a tie sa tam hromadia v tom jazere. Preto je to slané. To som si nevygooglila v tej prestávke, to viem, ale mám to z nejakého vlogu alebo z dokumentu. Pozrite sa, takto to tu vyzerá. Toto je, že takéto krásne miesto, všetci sa tu fotia, úplne dýchberúce. Tuto nádherná tyrkysová voda dole, vidíte? Dali sme si nánučík. A takto. Čak, lebo sa ma pýta, že či chcem fresh shower. To už je sol. A vidíte tie plasty a bordel? Aha, tam je Ivanka. Jedna vedkyňa chcela urobiť taký pokus a ponorila vlastne šaty do toho mora a nechala ich tam niekoľko rokov a keď ich vytiahli, tie šaty, ja vám to potom ukážem, tak vyzerali, že boli celé kompletne obalené solou. Inak ľudia, ja neviem, či to uvidíte, ale pozrite sa, aká je tu krásna voda tyrkysová. Hen. A tuto je to úplne krásne, pozrite sa. Tam je to úplne hladká oči, je to úžasné. Wow! Pozrite sa na to. Čo máš? Si bereme domov do kuchyne? Tak. Toto vám tiež nikto nenatočil. Toto som riešila, pozrite sa na to. Toto sa platí, Ivka. Ideme si pozrieť Ružové jazero v Jordánsku. A fakt je ružové, normálne jak cukrík. Som sa prezliekla, dala som si kráťase a do tých šlapiek mi ide všetok piesok a bordel. Budem mať peeling zadarmo, pedikúra, jak vaniče. Pozrite sa. Vidíte? Tam ideme dole. A natáčaš teraz? Príbe bola otázka. Sme na Ružovom jazere, pozrite. Smrdí to jak hovado. No, boli sme sa pozrieť, tuto sme sa fotili na hentom.
Takže, boli sme sa teraz pozrieť na takej, že volá sa to, že biela pláž, taká solná. Akože sú tam také zaujímavé útvary, už sme hladní, takže ideme si nájsť niečo, kde sa napapáme. Ale môžem povedať, že hento miesto, kde sme stáli predtým, tak tam sa mi to akože páčilo asi viacej ako tu. Tak a teraz ideme už k autu. Ideme zás okolo toho rúžového jazera, ktoré strašne smrdelo. Takže ako pri všetkom brutálne fotogenickom, tak aj tu je veľa Aziatov. Nedá sa tu normálne odfotiť, lebo všade sa vám dajú do každého záberu. Našli sme reštauráciu. Tak to nás zasadili hore. A s napätím očakávame, čo nám donesú jesť. Každému tu ide internet, len mne ne. Tak ja teraz akože idem zhodnotiť situáciu. Takže máme tu 28 stupňov. Je tu teplo. A to žiadna predpoveď neukazovala, že to tak bude. A je to tu troška takéto divoké, ale však to sme chceli. Čo? Že som hladný. Ten je hladný. Ale už nám donesel som pitie. Došiel, že my friend, že on nemá kolu zero. Ale už majú aspoň kolu, lebo včera, kde sme boli v pizzerii, tak tam mali len Kenza kolu. Kenza? Kenza kola. A kúkam si fotky, veľmi pekné fotky sme spravili dneska pri tom rúžovom jazere. Úplne dobre to vyzeralo. Teším sa. Čo to? Že to strašne smrdelo. Jak vajíčka, jak skazené vajíčka. Že? A potom tam tá sol. Keď sme išli po tej soli k tomu moru. Ivanka si oškrela nohu? Aj ruku. Že sa mi namočila v šlapkách, lebo sme brali taký ako keby kryštál z vody. Inak zobrali sme to. Nie, Igorko to skoro hodil do hlavy Čavovi, ktorý chcel, aby ho tatínko odfotil. A kým si skontrolovali fotku, tak Igorko mu skoro hodil do hlavy ten kameň s tou solou. Skoro rozbil hlavu. Zobrali sme ho. Čo? A už nám to ide. Super. Len som vám chcela natočiť, že čo to bolo, aby ste vedeli, koľko sme zaplatili za ten honosný obed, z ktorého sme si odnesli ešte 2 wrapy. 12 jodov. 20 €. Ani to nie. Koľko? 15 € sme zaplatili. Mega. A sme napáni a ideme sa prejsť a úplne si užívam, že je teplo. 28. Slnko. Teplúčko. Joj. Toto tu sú solné pláne. Toto sa ťaží sol. ten koš? Rodičovské združenie? Sme sa zhodli s pánom manželom, že kebyže je takáto krajina v Európe, tak by to bol národný park. Takéto skaly sú tu všade. A sme strašne vysoko. Vieme, v jakej sme nadmorskej výške? Koľko ukazuje?
sa ochladilo. O 6 stupňov. Že do Vadimusa máme ešte 1 hodina aj 42 minút. Pozrite sa, čo tu majú. Bývajú v stanoch, chodia tu otrhaní, ale majú vzdušnú elektráreň. Ideme cez také mesta a všeličo a mám z toho také zmiešané pocity. Prečo si dosraná? Som dosraná. Ale ja Zmiešané pocity. mám veľkého maca pri sebe, ktorý ma ochraňuje. Takže som Dosraná. dosraná, ale spokojná. Ináč všade všetko toto vyzerá, ako keby to natáčali nejaký film. Taká krajina, ktorá zvláštna, iná. Nachádzame sa už vo Vadimuse, teraz sme dorazili, je 5 hodín 56 minút a za 5 minút by sme mali byť pri hoteli, takže ideme si ho pozrieť a ideme ho booknúť. Zajtra by sme chceli pozrieť mesto Petra. Tadá! Sprchovací kút. Dobre. Vyzerá to fajn. Je to v poho. Je to aj trezor. Že už sme sa ubytovali v hoteli Nomádi a v pohode celkom je fajn. A teraz ideme sa najesť tu. Sme objavili ďalšiu pizzeriu. Yeah, you got that yummy, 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 yummy. Yeah, you got that yummy, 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 yummy. Say the word on my way. الصراط المستقيم صراط Vidíš, oni idú do kostola, tam sa vyzývajú. المغضوب عليهم ولا الضالين Čo si utekajú? Tak už ich zavolali do modliť sa. ولقد علمنا Čujete? Normálne utekajú, zahádzajú to papuče a idú hajde. No a na odporúčanie priateľov bývame v tomto hoteli, ale akože ja som ho mala zaznačený, že sa mi páči. A keď by to potvrdili, tak sme išli sem. Ideme sa pozrieť ešte s pánom manželom, tu je nejaký rooftop. Tak už sme na hoteli, ja už som si spravila svoju skincare, tento tu pozerá futbal, či hokej, alebo kerumariu. No láska, máme za sebou druhý deň v Jordánsku, ako by si ho hodnotil? Že uvedomujem si, kde žijem a som za to veľmi vďačný. Že som Európan. Toto si zapamätajte, keď budete ninjovať na Slovensku. Lebo, povedz. Však ľudia tu bývajú v stanoch. Normálne v stanoch. Na holej zemi a v stanoch. S nádobami na vodu. A ty psi tu? Ja, čo žerú tí psi? Ja neviem. Hej, ten hore na tej hore, čo jedol? Ja neviem, chudák. Dobre, a teraz poďme na také pozitívne veci, že čo sa ti dneska najviac páčilo? Dneska, že som videl mŕtve more, ale ten bordel okolo. To je neuveriteľné. Taký poklad tu majú, že? Jaký bordel. Kebyže to je u nás, ty kokos, tak by tam bolo porad všetko vyčistené. Tam by sa aj voda dolievala. A ďalej, čo sme ešte dneska videli, povedz. To ružové jazero.
No, prvýkrát som videl rúžovú vodu. A prečo bola rúžová, vieš? Fuj, lebo smrdela, ty kokos, jak chor. Lebo obsahuje baktérie, ktoré ju Jak sfarbujú. tvoja mača. Fuj, fuj. A ja už mačo nepijem. A tá ťava, to bolo super, ne? Bolo, no, ale trošku, Ti bolo ľúto. Nehali sme mu 20 jódov. no dosť. No, potom sme sa najedli za 12,70. 3 polky kuraťa a Juča mala stripsy s hranolkami. Z ktorého sme spravili ešte 2 vrapy. No, Taká porcia. A vedľa bola taká pekáreň a obchodík, to sa mi ľúbilo. No a potom sme došli sem do Vadimusa a uvidíme, čo nás čaká zajtra, takže ideme spať. Good night, my love. dobrú noc. Čaute.